školstva ako dar je vzácnosť, ale aj krehkosť. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Nikdy neprestane. Ja vám teda Jan a Mária zo srdca prajem a budem sa za vás modliť, aby dnešný nádherný deň bol naozaj nádherný, ale aby bol nádherný aj váš život. Nech teda dnešný deň, nech vás Boh požehnáva a sprevádza na vašej životnej ceste.